Zamenili mi dieťa. Toto bola prvá reakcia mamičky v pôrodnici, keď jej miesto ultrazvukom potvrdeného dievčatka priniesli chlapčeka. Prípad sa nakoniec vysvetlil, vraj sa stala chyba pri sonografickom vyšetrení pred pôrodom. K zámene novorodencov však občas dochádza. A tak sme sa pozreli na to, ako sa vlastne bábätka označujú u nás a ako v zahraničí. Naposledy sa výmena detí na Slovensku potvrdila pred 5 rokmi v nemocnici v Dolnom Kubíne. Nemocnica dostala za túto fatálnu chybu mastnú pokutu. Známejší je však prípad českých detí z roku 2007, ktoré sa späť biologickým rodičom dostali až po roku. U nás funguje tzv. Trojaká poistka alebo kontrola, ktorá má takýmto prípadom zabrániť. Hneď po pôrode má bábätko ako aj matka pripravené rovnaké číslo, ktoré sa dáva na ruku. Okrem tohto čísla je samozrejme pripravený aj náramok, ktoré dostane dieťatko na druhú ruku, taktiež mamička dostane podobný náramok a hneď po pôrode sa ešte aj píše číselné označenie na dieťatko. V porovnaní so Spojenými štátmi sme však v ochrane novorodencov proti zámene či únosu ťažkí amatéri. V Spojených štátoch sa únosu či zámeny bábätka mamičky báť nemusia. Na telo im totiž pripevnia GPS. Ročne sa v USA narodí 4 milióny bábetiek, z toho 12 až 18 unesú alebo zamenia. Preto okrem bezpečnostných kamier a strážnej služby matkám a novorodencom hneď po pôrode nasadia tzv. Protiúnosové náramky, ktoré sú napojené na alarm. Matke GPS nasadia na ruku a bábätku na nožičku. V prípade, ak sa mamička vzdiali od dieťaťa na určitú vzdialenosť, automaticky sa v celej nemocnici uzamknú všetky dvere, zastavia výťahy a spustí alarm. Keď som synovi povolil GPS na nôžke, tak na izbu nás hneď prišla skontrolovať sestra. Myslím si, že je to dobrá vec, ako mamička som sa cítila bezpečnejšie. Či sa podobné opatrenia nechystajú aj u nás, sme sa spýtali v štátnej i v súkromnej klinike. Obe niečo také zavrhli. Určite niečo také sa neplánuje. O to sa neobávame a preto neplánujeme v najbližšej budúcnosti takéto nejaké čipové zariadenie. Maroš Kočan a Mária Elvediová, televízia.